Ahojte, máme piatok 15. marca a ideme si vyžrebovať výhercov súťaže časopisu Scout, v ktorej ste hádali, aké postavičky sa skrývajú za týmto legom. Takže prvou cenou je kupón na 20% zľavu na celý sortiment v internetovom obchode Winner.sk. Máme tu Karola, ktorý nám vyžrebuje prvého šťastlivca. Ahoj Karol. Ahoj. Môže? Nech sa páči. Hej. Nedívam sa. Karol mieša. Takže Jana Šmíkalová, 80. zbor Piešťany. Ukáž nám to na kameru. Paráda. Gratulujeme Jane a ideme ďalej. Máme tu druhú cenu, ktorou je časopis Scout, ktorý pošleme jeho výhercovi hneď ako prvému, hneď ako nám príde z tlače. Takže túto cenu nám vyžrebuje Ľudská. Ahoj Ľudská. Ahoj. Nepýtam sa. A výhercom sa stáva Jakub Demočko zo Spišskej Novej Vsi. Gratulujeme obom výhercom a zapojte sa aj na budúce.